Ja som sestárstvo rada 97, už za chvíľku 98, lebo v marci, 5. marca, každý deň už čakám, že pán príde. Ja som v 47. išla do kláštora a bola som v Bartizovciach v noviciáte 2,5 roka. A potom ja som sa prihlásila do Trnavy a potom keď sme v 50. roku naša skupina, sme sluby skladali a išli sme do Trnavy. Do Trnavy sme prišli 1. 2. augusta a 27. augusta už nás brali preč do Semerovie, sme prišli brat komunist. Ale sme mali taký sviatok, no prišli o 11. nám hovorili, že musíme sa vysťahovať. My sa aj bránili, pravda, aj hovorila predstavená, že prečo a tak. No ale povedali, že tak hovorili, že to je nariadenie, musíme sa vysťahovať. Tak nás potom sa predstavená, prišli aj autobus pre nás, naložili sme potom batohy a to a boli sme o 7:30 sme už čakali na autobuse za Trnave. No a tá sestra predstavená povedala, že ona nepôjde odtiaľto, zatiaľ nám nenajú všetko, že nevieme, kde nás odvezú, aby sme si dali periny, postele, že nevieme, kde budeme spať, na čom budeme spať. No tak potom nám dali také auto nakladne a tak naložili to. My sme tam čakali v autobuse už. Ostatne bolo nás veľa, vyše 30. Potom nás odvezli do Semeroviec, do maďarskej dediny, to je pri Šahovu. A my sme prišli po 12, tak o 2 hodinách v noci. No a nebolo tam ani elektriky. To bol taký zapadák, uhlím sme museli kúriť a tak. A prišli sme v tom auguste, no a sestry išli do pola robiť na pole. Rozhadovať a repu čistiť. V novembri nám prišlo nariadenie, že musíme ísť do továrny do Čiech. Tak sme prišli do Tanvaldu. Tanvald. To boli tam, sú deti, takí Nemci vysťahovaní v Čechách. A tam bola taká továrňa bavlnárska. Bývali v internáte, máme ústredné kúrenie. Aj všetko to bol taký modernejší internát. Tam sme robili 8 rokov továrne. Potom z továrne nás zase dali do Bromova. To je veľký kláštor. A tam nás bolo veľa, tam sústredili asi, neviem, 5 alebo 6 sestier, tých rádov, Uršulinky, Vincentky, Dominikánky, Šedé, premonštrantky, no veľa nás tam bolo. A boli tam aj pátri niektorí. Bol tam Benediktín, ten pôvodný, on bol konvertita zo židovstva, ale veľmi dobrý páter. Boli tam aj kapucín, redemptorista, verbista, premonštrant, bratia boli tam, Augustián. Boli tam aj milosrdní bratia z Prahy. My sme potom robili ešte 5 rokov policii, to je pri Bromove, také mestečko. A tak sme chodili z Bromova do tej policie ešte 5 rokov, tie mladšie. A tie staršie Bromove, tie zase šíli volačo, alebo také ľahšie práce robili. Nás vyše 300. A nás dali zase do Černikovíc, ku deťom, takým postihnutým deťom. 7 rokov sme tam boli. Prvá odišla tam z Černikoviec a ostatne už boli aj tie, ktoré tajne išli do Adaholi, tieto nové, tie Dubčekové sme volali, tie boli, ale v civile.
civil ešte boli, ale už boli naši ako, no tie ostali, aj niektoré sestry ešte, ale potom už neskočili, už po 70. roku. 68. už to nás dali na Slovensko. No a vlastne vás, keď vysťahovali, tak vy ste mali presne koľko rokov vtedy? Keď vás... Som mala 17 rokov, keď som išla do kláštora. Aha. 2,5 roka som bola v nociate, tak som mala asi 21 rokov. Takže tie podmienky tam ale neboli až také dobré v tých... No tak v tých Semerovciach to bolo prvýkrát, tak my nemali ani vodu. Napríklad boli sme tie mladé, čo sme z noviciátu vyšli, boli nás 8, novickou majsterkou, tak nás dali do takej izby dole, a tam bola prosípka, lebo to bol taký dedinský dom, taký neveľký. No a tak jedna odišla a prišla pre ňu sestra aj so švagrom a boli sme sústredenie v tej izbe, mali sme už tie batohy, všetko, bolo nás veľa tam. A ten pán povedal, že no ja som ešte nikdy nevidel toľko žien na kope. Oh. Staršie to znášali, horšie boli kore, ale my mladé sme tak to nepravili tak. No. A bolo my sme netrpeli, takže pravda niektorí aj kňazi trpeli, boli zavretí a tak. Keď boli sviatky, sme nemohli, nemuseli ísť pracovať, ale my sme nešli. A potom sme to museli nazrábať 2 smeny naraz. My to museli odrobiť. Niektorí aj sestry ťažko ešte viac pracovali, lebo noviciát náš bol do takého mokrého sávu, kde lan spracovali, tí mali ťažkú prácu. Boli stále mokré a tak. Niekde to mali ťažké. Komunisti, oni boli tak niekedy tak až príliš taký naivní, alebo čo. Keď Stanin zomrel, tak ku mne prišla tá pani, čo mňa zaučala pri stroji, že sestričko, vemte si smutečný bombóny, Stanin zomrel. Oh. My sa zaučali na stroji, mali sme také 2 stroje dlhé. A tu sme mali také šolky, ako špolky, a to sme nakladali také bále, a potom sme ich nastarkovali a išli to do takých, sa točil na cieľky. Aha, hej. A to sme obsluhovali, sa roztrhlo niekedy a na tie válečky, ktoré išli, sa to točilo na tie válečky a to museli sme to obsluhovať, aby sa to nehozmecovalo. Niektorí boli veľmi prenasledovaní, ako náš pán biskup Vojtašák, alebo aj ten Janko Havlík, to všetko boli mučeníci, alebo Zdenka Čerinková, keď boli sústrední tých reholníci, pravda. Všetci neboli zavretí, ale v obedzení tak to všelijako si robili a one tajne. Hrozna si vytlačili ako šťavu, to bolo ako víno, lebo to hrozná si a zase tiež oplatky sniak alebo chlieb použili. Pomničili všetko, také aj chývy a to niekde všetko pobrali alebo kniazov. Keď ich zobrali, to všetko im zničili alebo a mali, keď bola čo našli také nábožné všetko, bolo im ako usvedčiť nás, volať čoho. Všetko zakazovali aj kňazom, pravda, svetkom šutvali. A keď hovorili niečo a napomínali ľudí, tak všetko bolo proti ním a z toho potom aj kňazov brali. Ich obviňovali zo všetkého. Smelo sa aj náboženstvo učiť, ale to všetko zakazovali. Chceli podľa svojho, že budú šťastní a že všetko chceli spoločne robiť a to. No a takto
Namiesto raju spravili väzenie. Bola jedna o toto zo Suchej písala a ešte sestra Viviana žila. Ona, to sme tak niekedy hovorili, také, čo sme zažili. Sestra Natália, ona teraz naposledy zomrela. Ona tiež vedela, ona aj písala kroniku aj to, takže ona vedela, to je. A ja som bola, čo som vedela, čo som hovorila, ona napísala tú knižku. Sestra Natália, ona bola v noviciate po mne ešte, ona bola mladšia, takže oni boli, noviciat bolo 4, teda boli aj Češky, my sme boli s Češkami spojené, alebo sme Rímska únia, tak išli do Čiech a do toho mokrého sálu. Najprv išli do Modry na pole robiť a potom ich dali do Čiech. A oni mali veľmi ťažkú prácu. Na továrňu mali kapolku spravenú. Tak ďakujem teda za rozhovor.